Toto sú skutočné jedy v potravinách. Zabudni na glutamát sodný, ktorý je v bežných dávkach úplne safe, alebo na hrozivé Ečka, ktoré sú len kódy. E znamená, že látka bola schválená Európskou úniou. Napríklad E300 znie toxicky, že? V skutočnosti je to označenie pre vitamín C. Aké veci však nie sú len internetová panika, ale treba si na ne dať naozaj pozor. Spálené hranolky, spečený toast. Obsahujú karcinogénny akrylamid. Nie, nestačí oškrabať to čierne. Tuniak v konzerve. Obsahuje ortuť, ktorá škodí nervovému systému. Mal by sa jesť maximálne 2-krát do týždňa. Starý plastový obedár. Uvoľňuje škodlivý bisfenol. Už vôbec ho nedávaj do mikrovlnky ani svojim deťom. Proste ho vyhoď. Ryža z Ázie, často kontaminovaná arzénom, ktorého nadmerná konzumácia sa rozhodne neodporúča. Preplachujte niekoľkokrát. Croissant z pumpy. Je plný transtukov, ktoré škodia srdcu a cievam natoľko, že ich využitie v jedle chce VHO zakázať. Po konzumácii týchto vecí nezomrieš, aspoň nie hneď, ale sú to reálni potravinoví strašiaci.